Ahojte. Slovensko opäť zažilo veľkú vlakovú nehodu. Včera sa pri Pezinku zrazili Express a Rýchlik. Podľa prvých informácií Express prešiel na červenú a zozadu narazil do Rýchlika, ktorý išiel pred ním. V tomto videu sa nebudeme venovať príčinám nehody. Chcem vám však dať niekoľko rád, ktoré vám počas cestovania vlakom môžu zachrániť zdravie a možno aj život. Uvedomujem si, že v prípade nehody nie vždy všetko pomôže. Viem aj to, že nie všetky odporúčania sa dajú dodržať. No ak máte z cestovania vlakom obavy, tieto rady môžu znížiť riziko zranenia. Vybral som ich na základe vlastných skúseností a analýzy iných nehôd. 1. Ak sa dá, nesadajte si do prvého ani posledného vozňa. Najviac obetí býva práve tam. Pri čelnej zrážke sa lokomotíva väčšinou nedeformuje, no prvý vozeň zachytí najväčšiu silu nárazu a stlačí sa dovnútra. Presne to sa stalo pri nehode v Leopoldove v roku 1997, keď železničný policajt zahynul v prvom vozni po čelnej zrážke vlakov. Posledný vozeň býva o niečo bezpečnejší, ale ako sme videli pri včerajšej nehode, ani to nie je záruka. 2. Nevstávajte a nezdržujte sa pri dverách alebo v priestore medzi vozňami. Pri nehode sa vlaky môžu roztrhnúť a práve tam je riziko najväčšie. Cestujúci sa tam ľahko potkne, spadne a ďalšie časti súpravy ho môžu odhodiť alebo vážne zraniť. 3. Ak prechádzate vlakom, robte to len vtedy, keď stojí v stanici. Ak sa už musíte presúvať počas jazdy, vždy sa držte pevne najmä pri rozjazde alebo pri prejazde výhybkami, keď vlak prudko mení smer. 4. Ak začne vlak náhle brzdiť, buďte v strehu. Nemusí to znamenať, že dôjde k nehode, ale už len tým, že sa pripravíte, niečoho sa chytíte alebo si v duchu vyberiete najbližší pevný bod, môžete znížiť riziko zranenia. 5. Ak počujete trúbenie, ktoré trvá nezvyčajne dlho, spozornite. Rušne vodiči trúbia aj pri vjazde či výjazde z tunelov, ale niekedy ide o varovanie pred nebezpečenstvom. Rovnako ako v aute trúbenie je signál, že sa niečo deje. 6. Kde je najbezpečnejšie miesto na sedenie? V strede vlaku, približne v strede vozňa, v smere jazdy a na pravej strane. Na slovenských dvojkoľajných tratiach sa vlaky pohybujú po pravej koľaji, preto pri chybnom nastavení výhybky môže dôjsť k zrážke práve z ľavej strany. Samozrejme, nie je to pravidlo, ale podľa mojich skúseností je pravá strana o niečo bezpečnejšia. 7. Ak sa dá, nesadajte pod veľké kufre alebo ťažkú batožinu. Pri nedávnych nehodách utrpelo veľa ľudí zranenia práve od predmetov, ktoré sa uvoľnili a lietali po vozni. 8. Pri vystupovaní z vlaku buďte opatrní. Keď sa blížite do cieľovej stanice, mnoho ľudí sa postaví k dverám a ničoho sa nedrží. Keď vlak prechádza výhybkami, býva to častá príčina pádov. Odporúčam stáť v smere jazdy čelom k lokomotíve s mierne rozkročenými nohami. Takto udržíte rovnováhu aj bez opory. No ak je to možné, vždy sa niečoho chyte. 9. Nikdy sa nepreceňujte pri vystupovaní. Stačí malý krok vedľa a môžete spadnúť do priestoru medzi vlakom a nástupišťom. Ak potrebujete pomoc, požiadajte o ňu cestujúcich alebo personál. Nie vo všetkých vlakoch je dnes sprievodca, preto sa často musíme spoľahnúť jeden na druhého. Dobrá správa je, že si stále vieme pomáhať, ukázalo sa to aj pri oboch posledných nehodách. Pre niekoho môžu tieto rady pôsobiť banálne alebo ťažko uskutočniteľne. Je pravda, že pri plných vlakoch je človek rád, že vôbec nastúpil. No v mnohých prípadoch si vieme miesto vybrať alebo zakúpiť miestenku tam, kde sa cítime bezpečnejšie. Napriek nešťastiam, ktoré v poslednom období zasiahli naše železnice, stále považujem vlak za najbezpečnejší spôsob dopravy. Precestoval som nimi stovky tisíc kilometrov a nikdy som neutrpel žiadne zranenie. Zažil som zrážky s autom, so zverou aj s človekom, ale vlak väčšinou zostal neporušený a cestujúcim sa nič nestalo. Všetkým účastníkom nehôd prajem skoré uzdravenie. Som nesmierne rád, že tento raz nikto neprišiel o život. Dúfam, že vám moje skúsenosti pomôžu cítiť sa vo vlaku istejšie a bezpečnejšie. Priatelia, držte sa na šťastnú cestu.